Keď ste to nezvládli organizačne a nerátali ste s takouto účasťou, tak jednoducho nič iné vám neostáva, len zrušiť dnešné rokovanie, určiť nový termín a všetkým tým, ktorí prišli, zaplatiť náhradu škody. V tých smerniciach Európskej únie je napísané, 5 krát je to v tej smernici, že to vyžaduje férovú komunikáciu od samého začiatku v tých procesoch. Od samého začiatku. Vy tu 3 roky do toho už robíte, pracujete na tom a tu sú starostovia obcí, ktorí sa o týchto projektoch dozvedeli pred týždňom. To je podľa vás férová komunikácia? Zrušte to! Zrušte to! Zrušte to! Dámy a páni, zrušené. Ďakujeme. No čo poviete, priatelia? Dá sa toto zhrnúť inak ako fraška v podaní ministerstiev? Ja si myslím, že inak sa to zhrnúť nedá. Ministerstva sa spoliehali, že keď toto verejné prerokovanie dajú na 10. hodinu, tak zrejme im bude 300 miestna sála stačiť. Lenže konečne už pochopte, že na Slovensku je voči veterným elektrárňam výrazný odpor a ľudia majú zákonné právo sa k veci vyjadrovať a diskutovať. Preto dúfam, že na budúce ministerstvo zabezpečí také priestory a najmä zabezpečí taký čas, aby sa mohli zúčastniť všetci ľudia, ktorí majú o to záujem.